Čaute, dneska bude cvičba Petrovcov, optimalizovaný tréning APRu. A verím, že na budúce padnú aj nohy, hej, keď ich začnem cvičiť. Keby si ich začal cvičiť, by bolo fajn. Za 3 mesiace tuším mám, takže môžeme vtedy. Poď na prvý cvik, ukáž mi čo, jak. Tak, medzisupinácia je tam. Dneska budeš hovoriť tie braňové veci, hej. Nie, to necháme na braňovi. Toto je rozcvička, hej, kámo. Počujem, toľko vážim. Si, ale to je ľahké. Či? Tričko má také, že si ňom zapále 5 XL. Je to rozcvička. Ja to len hrám na kameru, vieš, že to je ťažké. Jaj, to len vyzerá ťažko, hej. Môžem ísť tak nižšie váhy dneska na rokom. OK. Kámo, na ten cvik už si bar široký, jeb na to. To čo znamená, ty kokona? Na ten cvik si bar široký. Potrebuje G 2.0. Stačí, že už nechodím stroje kvôli tomu. Som to kus dojebal, lebo som tam dával stopku na konci, ale Žlamka vysvetľuje v svojich reelskách. Ale to strašne tak divne počítal, že 1, 2. Ale vieš, že toto je najťažšia fáza, kedy máš skratené svaly, vieš, a ty krivku spravíš z takéhoto, spravíš cvik takto, hore, vieš. Posunieš tú krivku úplne do neznáma a oberáš sa o progres tým pádom. Takže stopky robiť jedine so začiatočníkmi. Aj to, len keď začínajú cvičiť, že by si naučili techniku, zbytočne mi dávať stopky pri každom jednom cviku a počítať to jak ale Žlamka, že 1, podržíš 2 a púšťaš späť. No, ešte. Napríklad ma nebaví cvičiť tento cvik, odkedy som ho cvičil v príprave. Lebo unilaterálne cviky v príprave vieš si predstaviť. Nevládzeš nič cvičiť a ešte striedaj ruky do toho. Pre tréningovku, inak som dal tak skoro, že už ju aj necvičím. Lebo ráno musím chodiť vždycky na čas. V živote som ešte nemeškal, že sa to nezmení. V živote si neprišiel na čas, si chcel povedať. No ja mám rád aj tak, neviem, že ho chodím asi 2 roky, či rok a dačo, no. Ja teraz chodím full bodyčko, vieš, 3-krát do týždňa. Hej. A striedam, 6 cvikov chodím na chrbát, alebo 7-8, no. Za týždeň, Za týždeň. A striedam, vieš, v každom full bodyčku po 2-3 cviky na back. A je to lepšie oveľa. Aj tá sila ide rapidne hore, takže teším sa. Ale vieš čo, chýba mi lower. Normálne som teraz nohy necvičil, vieš, že samostatný lower. Zajtra si dám, ale minule som si dal, to je taká svalovka, jak do sraty chodím celý deň. Vidíš schody a že fú, kámo, ne. Ja si pamätám, jak som na strednej rozjebal nohy a som išiel ešte medzi hodinami, vieš, 3-4 poschodia, myslím, že skapem. No. Dobré časy. Tomu je. Že ja na T-bar chodím, že 15-ky, možno 20-ky, takže... Po 2 na každú stranu. Ale strašne ťažký stroj to je. Ja neviem, či to ja zvládnem, akože. Dúfam, že nie. Čikla. OK. Poď.
no. Vieš, v čom tu cítim rozdiel, keď dáš hore bradu a keď ju tlačíš dole. Keď ju dáš hore, tá viac sa zamerám na cecky. Čo? Fakt? Fakt. Chinese taktiky tu na... To teraz zmete, hej. A drž ju hore. Toto Valašek nemôže vidieť. Všimol, že keď zatvorené oči mám, tak viac sa nacítim ten sval, vieš? Ja celý čas, čo cvičím vo fitku, tam zaviete oči. Zatám šiltovku takto, nech mi nikto nevidí do očí. Ide vyzerať divne. Hej, ja snívam. Ja ešte napríklad, keď si dáš sluchátka, takže berú mi trošku fokus takedy. Bez sluchadiek neviem cvičiť, jedine teraz. Že je to divné, ale neviem, že sa to osvedčilo, no. A mám tu hrajú dobre, vieš? Tak 90% času minimálne tu idú proste plné bankre. No. Že reálne to, čo by som si aj sám pustil. A ti robia strieka. Tu vidím hlavne na ramena, či také čerstvé, červené. Yes. Sú ešte ďaleka, no. Pred týždňom sa mi začali robiť asi. Bar si narastol za krátku dobu. Je to taká. Hlavne nech si ma strie na nohách, no. Takže... Tak necvičíš. Statka. Pozerám, to musíme mať obrovské cecky. Čak si videl, aké majú káva? Men's Physique. Aha, no majú. Tak čo máš robiť, keď necvičíš nohy? Ťažké káva, ale si dali. To je asi najťažšia vec na tom celom. Hej, neverím ti. Ja vieš, s čím problém skôr? Nie, že idem veľkú váhu, ale že idem malú váhu a mám pocit, že stále to na piču technika, vieš? Aha, Že kurva, že mohla by ešte lepšia, vieš, a také je to až paranoidné takedy, že kurva však úplne to lieta, vieš, ale riešim stále techniku. A goalifting, tak nikdy ma nezasiahol. Som videl na okolo niektorých, že išli úplne ťažké váhy a čo je ako kotita. Som sa bál, že tak dopadnem. Dám dať čo dole? 2,000 years later. Vieš čo? So much later that the old Editor. got tired of waiting and they had to hire a new one. Myslím si, že hej, mám kus dojebané ruky ešte zo štípania dreva. To zvyšuje testosterón, vieš? Aj predtým, keď vieš, aké kardio som išiel na tom steperi, som to natočil, že možno dám na storku a som tak tom vyzeral. Strašne vtipne. Si viem predstaviť 108 kg na steperi. No si to dal iba štípanie dreva na storku. To som videl, no. Steper si nechá pre seba. Teraz si to daj do roviny, jak máš ruku dole, keď ju spustíš. Tak. Tak ja, že prečo mám také malé ramena a to som toto necvičil. No, kámo, vidíš? Čo mi jebe. Vidíš, kámo, keby si chcel ramena jak ja, Po tomto, kámo, 20 kg navyše. Okay, a potom sa neboješ do zarubne, takže to necvičí radšej. Že on tak si to jebneš do ruky, alebo? Ja to dávam dookola. Tak. A teraz opačne sa nakloníš, hej? Počkaj, máš druhú ruku. Čiže pozeraj, do čo na piču. Opačne sa skús nakloniť. Hej. Oprieš sa o tú ruku.
Takže trošku predklon do tej strany. No, asi o toto iba, no. Tak si aj? Tak. A teraz ideš do spodu. Nemusíš ísť až úplne hore, ale... Ty vieš, aký máš obvod rúk? Nie. Posledná ráno teraz taký nový check-in. A tam kamo, že cukor si merám, tlak si merám každý deň. Aj napríklad obvody. Ja tiež tak dávam konecom, vieš. Obvody, fotky a potom také bežné otázky, vieš, že či vynechali nejaké jedlo a tak. A podľa toho upravujeme stravu, tréningy. Najlepšia vec, kamo, vieš, všetko, reálne všetko vieš a... No, práve. Že keď sa dá čo dojebe, no tá jedna vec, keď sa dá čo dojebe a druhá vec, to nevieš, no. Horšie sú potom takí klienti, vieš, že... Že čo ojebujú? Hej, že ti odklikajú, vieš, všetky jedla a potom po mesiaci ti napíšu, kamo, ja som to nedodržiaval presne. Ja že dobre, díky, kamo. Vieš, a kalórie sme šli dole do 400 Hej, ale nič sa nedieje, a nič sa nedieje. A kúkam, kamo, čo? Pačte, kamo. Hej. To vystredí, kamo, to. Dáme tlaky a... Alebo rovno 30, jak chceš? Alebo tlakový bolej na cecky, vieš? Že je 30. Ja si myslím, že hej. No za mňa to je topka, ale musíš si držať toho kokotinu, nech ti nelieta. Sa nedá loknúť nejak? Nedá práve, za to si to musíš držať, vieš, že to bolo stabilné. Keď tu dáš prst? Drž mi tam prst, kámo. No. Ešte tam je jedna. Hop. Pač. Kámo, toto je optimálne cvičenie tricepsu. Si povieš, že aké kokotinky sa tu stajluje hore-dole hodinu, ale keď zatlačíš úplne do zlyhania, najlepšie na kontrakciu. Najlepšia vec. Ale keby toto isté robíš a máš o 10 kg menej svalov, to si za kokotov strašného. No. Táto serka bola fakt super, taká bola emocionálne hlboká. Počuj, tvoj trisak vyzerá jak taký zub šabrozobého tigra. Prečo? Vieš, jak z doby ľadovej. Keď hodeš takto, to úplne... Taký kesak proste. Betať hlavu? Pitík máš, vieš, dosť pekný. Príde. Akože hej. Hlavne malý, no. A to mi vyhovuje, vieš. Utolný. Staneš od kompu a hneď si v kuchyni, kámo. Yes. Vieš, ak som malý cez dvojizbak Hej. a jebať sa do kuchyne po vodu, cez tú celú dlhú chodbu sa mi nechcelo ísť. Ja čo, 3 a 5 metrov intrakta. No. Všetko na kope, no. No to, že na piči, to, že moc. Tak Jay Cutler hovoril, že on žil v in the box. In the box, vieš, tak to cítim. Dojdem do lekárne a pýtam sa, že máte magnézium bisglycinát?
Ona, že čo, vyšiel nejaký článok, že ho chcete? Ja hovorím, nie, ja som tréner a vyznám sa do toho, ale je lepšie straviteľné, tak ho chcem. Ona, že aha, dobre, máme tu taký šumienkový. Pozrel som zloženie a takého balenia by som musel zožrať polovicu na jeden deň, takže neoplatilo sa. Takže nemám magnésku doteraz, hej. Riadne ručiska. Také ti na men's physique netreba, už pomaly open, kámo. No kámo, to teraz bol som trošku väčší, ale ja keď trošku sa odvodním, tá prvý mi pôjde z ruk. To som videl, keď som mal trochu viac pohybu, vieš, v robote alebo tak. A hneď kámo na rukách bolo vidno. OK. A ja že, oh shit. OK. Som si uveril, že mám veľké ruky a potom išiel hneď preč. OK. Sa uvidí až pri práve, že čo to je, no. No jasné. Ja som si vždycky vravel, že mám celkom veľké nohy. Prišla príprava a že nohy žiadne, kámo. Hej, to ja som tiež prekvapený, že som nemal, no. Ešte mi to nikto nehovoril. Hej, nohy, ruky a... Ty také si mal dobre príprave, to. Pitky si mal, vieš? To mesiac búkol asi ready, kámo, na mesiaci. Pom, chceš ešte dať čo? Takže nechcel som, ale už keď si sa spýtal, nejaké tie kladívka, No, poriadny ebolift. 30-ky, asi. Kámo, ľudia pozerajú. Kámo, vidíš ty všetkých fanúšikov? Neukazuj tam kamerou. Prijaj publikou, Dorobíme jajko, kámo, fanku.